Potrebujete nový matrac a neviete, aký si vybrať? Aká je tá správna tvrdosť pre vašu postavu? Dobrý deň, som Michelle Livingsová a s radosťou vám predstavujem bestseller medzi matracmi Dormeo. Tajomstvo je systém 4 v 1. Tento systém vám umožňuje vybrať si spomedzi 4 rôznych tvrdostí matraca. Jadro matraca iMemory Silver pozostáva z tvrdšej a mäkšej strany a môžete ho otáčať ľubovoľne podľa potrieb. Rovnako zmenou strán poťahu matraca s 2 cm hrubou pamäťovou penou dokážete zvýšiť či znížiť tvrdosť matraca. Týmto spôsobom si sami vyberiete spomedzi 4 úrovní tvrdosti, ktoré ponúka jeden matrac. Získate tak pohodlie šité na mieru. Vrstva peny iMemory zmierňuje tlak na citlivé body tela a jeho 3 zóny taktiež zabezpečujú správnu podporu krku a hlave, bedrovej a krížovej časti chrbtice a nohám. Do matraca iMemory Silver sme zakomponovali materiál zvaný Climalite, ktorý sa používa v profesionálnom športe na zamedzenie potenia a zabezpečenie dokonalého pohodlia pre telo. Mikrokapsuly v pene iMemory detegujú teplotu tela a regulujú teplotu v matraci rovnako, ako ho udržujú suchý. To je skvelé prostredie na spánok. Čistota matraca je pre zdravý spánok veľmi dôležitá, preto je poťah matraca snímateľný a možno ho prať pri 60 stupňoch, teplote, ktorá zabíja roztoče. Toto je hypoalergénny matrac pre zdravší spánok. Objednajte si Dormeo iMemory Silver, ergonomický hypoalergénny matrac s revolučným systémom 4 v 1. Je tu pre vás matrac, ktorý sadne všetkým. Prispôsobiteľná tvrdosť, ktorá vám zabezpečí pohodlie a lepší spánok. Zavolajte, navštívte Dormeo.sk alebo niektorú z našich predajní.